Dobrý deň, ahojte, tu Ivana Zero Trade. V tomto videu sa pozrieme na novú technickú analýzu z nového týždňa pre kryptomeny Litecoin, Binance Coin a Monero. Ceny viacerých kryptomien sa opäť dostali na dôležité levely. Keď sa pozrieme na kryptomenu Binance Coin, tak opäť vidíme, že cena nám tu prichádza na tento silný level, ktorý vidíme, že na ňom cena zareagovala už v minulosti, bolo to zhruba 21. augusta tohto roku. Taktiež v minulých rokoch, v roku 2022 nám túto cena falošne prerazila tento silný level. Takisto tu bol reakcie na daný level a takisto aj tu ešte v roku 2021. Čiže tento level je silný, avšak pod ním sa nachádza ešte ďalší level, ktorý si zaznačíme a to je na tejto úrovni. Čiže na jeden z tohto levelov cena môže zareagovať. Čiže máme tu v podstate tieto dva supporty a uvidíme, ako sa cena ďalej vyvinie. Pokiaľ budeme vidieť, že cena nám zareaguje na tomto leveli a v podstate sa odrazí, uzavrie nad daným levelom, môže pokračovať ďalej smerom hore. Alebo taktiež teda cena môže ešte aj sa dostať k tomuto levelu a až odtiaľto môže zareagovať a teda ísť smerom hore. Samozrejme môže ísť ešte aj nižšie, to uvidíme, avšak sú to dosť silné levely na to, aby ceny mohli poslať ďalej smerom hore. Čiže uvidíme, ako cena zareaguje a môžeme potom na nižších časových rámcoch vyhľadávať vstupy do pozícií long podľa aktuálnej price action. Pozrieme sa ešte aj na indikátor volume profile, čo nám ukazuje, čo sa týka objemu obchodov. Môžeme si použiť indikátor na celú túto range. A vidíme, že spodná hranica value low indikátoru je práve na tomto leveli, kde sa cena aktuálne nachádza. Čiže aj toto môže byť teda potom pre nás potvrdenie pre vstup do pozície long. Vstupovať môžeme riskantnejšie buď priamo na danom leveli, alebo môžeme si nastaviť aj limitnú objednávku nad daným levelom so stop lossom pod týmto levelom, pod najbližším low, kde máme tuto je najbližší low. A take profit si dávame teda, vidíme, že tu máme dôležitý support, alebo dôležitú rezistenciu momentálne, ktorú cena musí opätovne prelomiť, alebo opätovne sa dostať nad tento level. Potom môže cena pokračovať smerom vyššie teda k tomuto levelu, prípadne k týmto vyšším levelom, alebo až k ďalšiemu levelu rezistencie, ktorý máme na tejto cene. A budeme predpokladať, že už z tohto levelu cena môže ísť vyššie aj k týmto vrchným levelom, alebo až úplne k týmto vrchným cenám, alebo prípadne vyššie, to je samozrejme ešte ďaleko a uvidíme podľa aktuálnej price action a aktuálnej vývoju ceny na daných leveloch. V minulých videách sme sa ukazovali aj kryptomenu Monero, ktorá stále je aktuálna, stále má veľmi peknú price action. Vidíme, že cena sa tu odráža od tejto vstupujúcej trendovej línie, takisto sa odráža od tohto dôležitého supportu, čiže predpokladáme, že cena sa pekne odrazí od týchto levelov. Ak nám vytvorí vyšší highs, prerazí aj túto klesajúcu trendovú líniu, môžeme vstupovať do pozície long, teda k najvyššiemu silnému levelu, alebo teda taktiež k ďalším vrchným levelom. Tu takisto, keď použijeme indikátor volume profile, vidíme, že value low máme na aktuálnej cene v podstate, alebo trošku vyššie, čiže môžeme počkať na v podstate bullish pohyb na danej cene, na prerazenie trendovej línie a na vytvorenie bullish price action. Keď sa pozrieme na Litecoin, tak vidíme, že Litecoin nám takisto stále klesá. Aktuálne sa snaží dostať pod tento dôležitý level, na ktorom sa cena nachádza. Čiže môže, pokiaľ cena prerazí tento level, ísť ešte nižšie k tomuto levelu. Prípadne môže mať cena aj pullback k tomuto levelu, avšak je stále v downtrende, čiže predpokladáme, že pokiaľ cena udrží túto trendovú líniu, teda trendová línia udrží túto cenu, tak môže pokračovať aj tejto trendové línie smerom nižšie. Prípadne môže mať takisto aj falošné prerazenie, respektíve môže cena prísť až do tohto levelu a odtiaľ pokračovať smerom nižšie opäť k tomuto levelu, prípadne až k spodnému levelu. A z tohto silného supportu budeme opäť hľadať vstupy do pozície long k ďalším silným levelom, prípadne až v vrchnej časti tejto range.
Ďakujeme za sledovanie tohto videa. Viac technických analýz nájdete v našej Discord skupine, kde nájdete aj trading signály a videokurzy zdarma. Sledujte aj naše sociálne siete, všetky odkazy nájdete v popise tohto videa. Budeme radi, keď nám necháte vaše komentáre k našim videám, dajte nám like a odber. Majte sa pekne a dovidenia.